Opravme otázku, nemám presnú informáciu, je to utajovaná písomnosť a utajovaná skutočnosť, tak to aj bolo rokované na vláde. Z môjho pohľadu, ale úsudkovo som dospel k záveru, že netvrdím, že sa to týka táto úprava predsa môjho syna. Táto úprava rieši to, čo bolo spôsobené v Slovenskej informačnej službe z hľadiska jej vedenia v predchádzajúcom období, keď sa účelovo stíhal jej riaditeľ. No, predsa len 4 mesiace sa vlastne neriešilo, alebo sa nehovorilo, kto bude šéfom. Nie je možno na mieste, že naozaj to nechať na novom prezidentovi, alebo pán Rulišek nezvláda tú svoju prácu? Ale ja nehovorím, že by pán Rulišek nezvládal svoju prácu. Vy viete dobre, že po voľbách vždy prebiehajú zmeny a to aj vo vedení Slovenskej informačnej služby. Je to tak, ako sa dohodnú v koaliční partneri. Nejaké zmeny tam už prebehli v súlade s dohodami v koalícii a otázka najvyššieho vedenia, teda osoby riaditeľa, sa chce riešiť v súlade so zákonom. No len keď to pani prezidentka odkladá a v zákone neupravuje lehotu, no tak musí pristúpiť vláda k svojmu riešeniu, lebo tento orgán pomáha výrazne predsedovi vlády pri udržiavaní vnútornej bezpečnosti a vonkajšej. A je už Pavol Gašpar členom SIS? Myslím, že nie je členom SIS. Taká bola otázka. Nie je členom SIS. Dobre. Ten proces, tak doplňme to, tento proces nepozostáva ako z jedného pohovoru. Každý príslušník musí, keďže ide podľa zákona 73 z roku 98, ktorý upravuje služobné náležitosti okolo príjmania a nielen do SIS, ale aj do policajného zboru, tam je presne uvedené, čo všetko musí absolvovať uchádzač a kým sa takéto veci neudejú, napríklad najmä bezpečnostnú previerku, tak nemôže byť uchádzač prijatý. Ešte jedna otázka z mojej strany. Ako chcete možno zabrániť, teraz nehovorím až tak technicky, ale možno aj z povedomia verejnosti, že by ste sa vy nedostávali k informáciám, ktoré vám možno neprináležia? Ja, keďže som členom kontrolného výboru nad činnosťou SIS, okamihom, keby môj syn mal vstúpiť do Slovenskej informačnej služby, do nejakej riadiacej pozície, tak z tohto výboru sa budem žiadať uvoľniť. To je prvá okolnosť. A vo vzťahu k tým ostatným náležitostiam som riadne zvolený poslanec so nejakým mandátom skoro 140 000 a ten ma oprávňuje, tak ako všetky iných poslancov, prijímať informácie na tej úrovni, ktorá mi prináleží. Požiadal váš syn o bezpečnostnú previerku, respektíve už ju má? Určite nemá a či požiadal, nie som si istý. Ešte sa predsa len vrátim k tomu štatútu, teda 4 dní už hovoríme o tom, že či tá zmena štatútu vedie k tomu, aby sa váš syn dostal do nejakej riadiacej funkcie SIS, ale môže sa stať, že zmena štatútu dovedie k tomu, že sa do nejakej riadiacej funkcie opäť dostanete vy? Nie, zmena štatútu není kvôli Pavlovi ani Tiborovi Gašparovi a nerobí sa spôsobom, že sa v ňom uvádza a toto sa robí kvôli nejakému Gašparovi. Zmena štatútu musí byť tak univerzálna, aby umožňovala riešiť túto situáciu, aj keď tu nebude Smer a budeme zrejme v budúcnosti úplne vyhovovať aj iným politickým stranám pre prípad nejakej podobnej situácie, ktorá nastala tým účelovým obvinením bývalého riaditeľa Lača. Takže vyžiadala si to situácia, vyžiadalo si to prax, jednoducho taká tu osobitná situácia nikdy v minulosti nebola a ten štatút musíme upravovať tak, ako treba reagovať na všetky tie aktuálne otázky okolo riadenia služby. A tá úprava musí umožňovať byť prípadne vyskladať to vedenie služby zo strany politikov a predsedu vlády a vlády nielen kvôli Gašparovi, ale aj iným osobám, ktoré budú navrhnuté. Nechajte sa prekvapiť. To, že bol navrhnutý môj syn na post riaditeľa, ešte neznamená, že bude všetko tak, ako bolo povedané. Veď na to narážam, že či teda táto zmena štatútu, rozumiem, že ten štatút nebude napísaný, že tak, aby mohol byť ten a ten riaditeľom, ale skôr, že či to teda možno neotvorí nejakú cestu, aby nakoniec nebol ani pán Gašpar mladší, ale napríklad vy, alebo niekto úplne iný. V mojej osobe vylúčujem úplne túto situáciu, že by som ja išiel do vedenia Slovenskej informačnej služby. Už som sa o tom vyjadroval viackrát v minulosti, keď to moje meno tak rezonovalo, takže s mojou osobou nemusíte počítať vo vedení Slovenskej informačnej služby. A môžeme s nejakým iným menom počítať? Tak tých mien môže byť viac. Ja neviem, tých kandidátov, veď už som spomenul aj v relácii, že na posty námestníkov už boli ustanovení ľudia tak, ako bolo dohodnuté na politickom grémiu, alebo teda v politickej koalícii. A tie zmeny prebehli tak štandardne, ako prebiehajú vždy po voľbách. A sú to politicky známe mená? Nie sú to všetko odborníci, veď väčšinou sa na pozície námestníkov dostávajú ľudia či už z prostredia samotnej služby, alebo ľudia, ktorí tam pracovali a tie pozície sú vysoko profesionálne a ja si myslím, že aj pozícia riaditeľa by mala takto byť vnímaná. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like.
Pracujeme na ďalších videách. Vaša politická scéna.